Keď ľudia vládli ako bohovia, jeden muž bol vyvolený, aby zmenil svet. Náliško to je. Mojžiš, Ramzes, vyrástli ste spolu ako bratia. Áno. Chránte sa navzájom. Už v decembri. Niečo nie je v poriadku, vždy si to cítil. Tvoji rodičia ti nepovedali pravdu. Jebe mi Boha vyjebaného! Čo je? V roku, keď si prišiel na svet, sa mal podľa proroctva narodiť vodca, ktorý nás vyslobodí. Tým vodcom si ty, Mojžiš. Čo im jebe? To robia nadprotiveň. Po 400 rokoch strávených v otroctve sa ich život nesmierne Čo? zhoršil. Koľko ti? Sme bratia. Sa zabijem hneď. Vyhrážaš sa. Áno! Mojžiš s rodinou musia zomrieť. Na čo ja takúto kurvou tu bývam? Komu tam varíš? Tebe. Čakám, kedy ma opustíš. 2 týždne po výplate. Uvidíme, kto zabíja účinnejšie. Ty či ja? No ja... Boha! Toto ma má pokoriť! Ty tam nejeb! Ty marha! Prišiel som ti povedať, že sa niečo blíži. Mravce, aha! Niečo, čo presahuje teba aj mňa. Ide o prežitie Egypta, rozumieš? Kto ti o tom povedal? Edela! Ja som Boh! Ja som Boh! Film Ridleyho Scotta, Poďte za mnou a budete... Mať piču! režiséra Gladiátora. Ideme znova zajať 400 000. Policajtov! To je vyše 1000! Už je 500 chýbalo! Pred nami je Voda a za nami je... špina! To nás bude vyzerať! Exodus. Bohovia a králi. Už O 9:00!